chodím na cintorín, lebo ide sviatok. Potom večer zase kráčam na Halloween. Potom sa opijem. Potom neviem, čo budem robiť. A potom si nájdem frajerku a dostanem COVID. A potom nad ránom nevládzem chodiť po schodoch, lebo neznášam toto ja. Nevládzem po schodoch, chodím po hroboch. Po schodoch, nad ránom grcám po záchodoch. Po hroboch. Neznášam toto. Už asi viete, čo mi čaká na to aj na budúci rok zase. Lebo viem, že po schodoch chodím po záchodoch. A potom si pchám do hrdla ručičku. A potom si sa opijem na myčku. Potom bude to, viem, na Halloween sa teším a na zapálenie sviečky pôjdem zapáliť mojej babičke. A večer zas na Halloween, zas na budúci rok to viem, lebo sú to voloviny, ale viem jedno do iný. Ideš na Halloween?